pred pár mesiacmi ste si podávali ruky s Milanom Uhríkom. Išli by ste do vlády s republikou. Pani redaktorka, to je taká tá, prepáčte za výraz, malosť slovenských novín alebo médií. Pán Uhrík robil petičnú akciu na referendum a priniesol sem na stranu Smer sociálna demokracia obrovské množstvo podpisov. Išlo referendum o predčasných parlamentných voľbách. On tie podpisy sem priniesol, tak čo som mal hnať palicou? Jednoducho, ja sa považujem za slušne vzdelaného človeka s moresmi, tak jednoducho podám ruku takémuto človeku, ako by som podal komukoľvek inému. Naviac je to poslanec Európskeho parlamentu. To akože si teraz už nebudeme podávať ruky, len preto, že je v strane, ktorá má kritickejší názor na NATO alebo na Európsku úniu, ako nebláznime. To keď nám vnúkate na takúto filozofiu, takéto správanie sa, tak sa chvíľku pozabíjame. My sme všetci ústavní činitelia. Niektorí na úrovni Slovenskej republiky, niektorí na úrovni Európskeho parlamentu. A nie je jedno, aký má pán Hurík dnes názor na NATO alebo Európsku úniu. Som slušný človek a podám pánovi Hurikovi ruku kedykoľvek. Ja s tým nemám absolútne žiadny problém. Ak sa z podania ruky automaticky robí hriech, alebo hneď sa z toho vytvárajú koalície, tak mi to je naozaj ľúto. A je mi ľúto ľudí, ktorí nedokážu podať ruky svojim partnerom, napriek tomu, že tí partneri sú niekedy na opačnej strane tej politickej barikády. Vy nemôžete tým ľuďom vymazať z hlavy ich myslenie. Ak je raz niekto presvedčený, že na to nie je dobré, no tak ja mu to nevytlčem z hlavy. Pani reaktorka, a vám to teraz poviem úplne jasne. Viete, čo by sa stalo, keby na Slovensku bolo referendum na to? Viete, čo by sa stalo? Asi to vy nemáte zmerané, my to máme zmerané. Ľudia by povedali, na to nie. Aby Slovensko asi muselo vystúpiť na to. Tak nechajte tých ľudí, ktorí majú iný názor, aby s tým názorom pracovali. Ja si myslím, že Slovensko je krajina, ktorá je bezpečnostne a zahranično-politicky správne zakotvená. Veľmi správne. Sme v Európskej únii a sme v NATO. Ako zabránite niekomu, aby vyzberal 350 000 podpisov na referendum o NATO? A keby len NATO? Ja som sa minule stretol s predstaviteľmi stáleho zastúpenia Európskej komisie, ktorý mi povedal, preba, pán Fico, len nedovolte zorganizovať referendum Európskej únii. Ani tam už nie je istota, pani redaktorka, ako by slovenská verejnosť reagovala na túto otázku. Ja hovorím, že členstvo v Európskej únii je dobrá vec pre Slovensko. To, že dnes Európska únia v katastrofálnych rukách, to už je druhá vec. Mne je ľúto, že sa z Európskej únie stal militantný vojenský projekt a že prijímajú opatrenia, ktoré škodia ľuďom. Aj na to sa správa veľmi zvláštne v mnohých situáciách. Veľmi zvláštne. Máme veľké výhrady k niektorým aktivitám, ktoré na to urobilo a veľmi jasne hovorím, že nesúhlasíme so zvyšovaním zbrojných výdavkov a nesúhlasíme s tým, že by sa mala stať Ukrajina členským štátom NATO. Ja to hovorím dopredu a veľmi jasne. Neberte iným ľuďom právo na názor. To mám teraz. Každého hneď vylúčiť to, čo teraz chcete urobiť so všetkými tými Britmi, ktorí hlasovali za vystúpenie Veľkej Británie z Európskej únie. Pestrosť názorov je základ demokracie. A tu sa v poslednom období zaviedol taký prístup k verejnosti, ak nemáš taký názor ako my, tak si proti nám a musíš byť vylúčený. Ty si za mier na Ukrajine, si ty normálny, však ty si podporovať, ty si fašista, ty si zlý a ty musíš byť z tej spoločnosti vylúčený. O tom, čo povedal pán Majerský, ho všetci mali vylúčiť podľa všetkého. A mali povedať, že s pánom Majerským a skáne a nikdy, keď má taký názor na LGBTI komunitu. Prosím vás, pamätajme sa, iný názor je základom demokracie. V ústave Slovenskej republiky je jedna definícia, ktorú tam Smer zakotvil. A tá definícia je manželstvo. Je jedinečný zväzok muža a ženy. Bodka. Nemôžete dnes zavádzať iné formy nejakých manželstiev, homosexuálov alebo kohokoľvek, pokiaľ by ste nezmenili ústavu. A my sme proti zmene ústavy. My tvrdíme, že v ústave má zostať zakotvené, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Nebránime sa na druhej strane riešiť praktické problémy osob, ktoré žijú v spoločnej domácnosti a sú rovnakého pohlavia. Ak žijú dvaja muži spolu alebo dve ženy spolu, no tak prosím, tak poďme riešiť otázku dedenia, poďme riešiť otázku prístupu k zdravotným informáciám, poďme sa baviť o takých praktických otázkach života, ale prosím, netlačte nás do zmeny ústavy, s tým ja nikdy súhlasiť nebudem. Sme absolútni odporcovia zavádzania rodovej ideológie do škôl. A tu je hrozba, keď si človek pozrie aj nejaké programové materiály progresívneho Slovenska. Pán Boh ochraňuj naše deti, ale ja nechcem, aby niekto našim deťom vtlkal do hlavy, že ráno môže prísť do školy a že kľudne môže podať pani učiteľke, že pani učiteľka, ja som dnes vrtuľník. Dobre, tak sa ku mne správajte ako k vrtuľníku. Alebo som dnes pes a budem štekať celý deň, alebo som mačka a budem mňaukať celý deň. Preháňam trošku. Ale dobre viete, o čom hovorím, že my sme sociálna demokracia, my sa považujeme za moderných ľavicových ľudí, ale predovšetkým vidíme priority Slovákov.